dneska zahráme túto hru. Lákava to bolo, takže ideme na prvý kolo. Dobre, okej. Začalo to ľahké. Okay. Yep. Let's get it, bočke. Toto bude ťažšie. Ty vole. To bolo ťažšie. Ideme. Čibidi čap. Dal som sa, to bolo podľa mňa ľahšie. Ľahšie to bolo. Počkaj, čo som robil? Jaj. Tak. Seju. Mat! Toto bolo tesný. Tuna. Ono toto. Let's go. Ty vole. AJ Fitman sa mi tu ozvá na tomhle tom videjku. Neozval. Neklamem. Vážne neklamem. Čo je? Mám to, čo je. Ja, to je ľahké. Táto hra niekomu nepáči, ale čo je na tomto ťažké? Poviete mi? Ty vole. Ty kokos! Ty vole! Skok. Áno, výborné. Ty vole. Ideme. Tak, ty vole, tu na to začína byť horšie. Let's go! Ale stále je to ľahký ako nič. Jak som to tam senúkal? Ty vole. Čo som mal urobiť? Poviete mi, čo som mal urobiť? Crazy Frog. Poď. Yes! Aha, čo tu mám urobiť? OK, tak toto bolo ľahké celkom. Uznávam. Taký bara. Ale ty bolo. Ty kokos, to som urobil. Yes, kámo. Čo je čuliky, buliky. One day, Sigma boy. Yes, kámo. To som tu nemal. Kámo, ja som nemal skákať.
ide to. Ty vole! OK, už viem, čo tam mám robiť. Toto je ťažké. A túto hru vymážem, keď nesplním týmto úkol. Poviete mi, prečo ma to musí tak štvať? Prečo ma to tak štvať? Ideme tu sa pozrieť. Čo sa tu deje? Poď si tu sám. Matúšovi ideme sledovať, čo pozerá. Poď. Ideme tu dva. Ty vole! Ideme, poď tu z druhej strany, budeš pozerať. Matúš obrovský Pozri, čo hraje. šílečka. Pozri, čo hraje. Ty vole, ty jeden magor. To je druhý magor. Ja nie magor. Ja som potom. Pozri, sa rozbil. Ty vole! No pozri, zvládne to. Vždy sa tam rozbije. Čo musíš robiť, aby si sa nerozbil? Matúš, Ojej, to nevyšlo. na koníka. Sa mu nedarí. Kúkaj, jaký viem trik. Tun. Bum, Je! bum. A ešte raz si ma skočiť. Ty vole! Matúš, ideme obrovský robiť. Počkajte, môžeme. Sa mu nedarí. Tak ideme. Čakaj, chceme vidieť, jak dopadne. A keď vyhrá, tak vtedy pôjdeme koníka, tak sa sústredí. Musí vyhrať. Keď nevyhrá, nemôžeme ísť koníka. Ale my sa snaží, ako podporujú. Maťuško. Si vyhral? No co je? Mám to! Musíme som poznať. No co je? Dali sem to. Toto je ešte ťažšie, lebo ešte to pokračuje, vieš o tom. Jo. Poď! Na to už ma to nebude srať. Ja to nemám rád a preto to musím hrať. Ja to musím hrať. Ja to musím hrať. Ja to musím hrať. Hop. Yes! Čo je? No čo je? Mám to, no čo je? Si to, lebo by som to ukončil, tak čau.